Životné príbehy viac ako 20 baťovcov, ktorí zanechali svoju stopu v Slovenskom národnom povstaní alebo ilegalite, ktorá mu predchádzala, prináša výstava, ktorú si môžete prísť prezrieť do Vodného hradu v Šimonovanoch. Pripravil ju Marek Šon z občianskeho združenia Vedieme. Návštevníci majú možnosť zhliadnuť viac ako 20 príbehov baťovcov, ktorí sa zapojili do povstania a zároveň majú vlastne možnosť zoznámiť sa s nejakými dokumentami, prípadne fotografiami, ktoré priamo súvisia s ich životom alebo s ich osudom. Na vernisáži, ktorá sa konala v utorok 10. septembra, sa zúčastnila aj Alena Burzová, dcéra po padlom Jánovi Mikulovi. Pri tejto príležitosti sme jej zároveň odovzdali obraz, kresbu od akademického maliara Jána Fabíka, na ktorej je vlastne vyobrazený jej otec. Mladý študent venoval príprave výstavy veľa času. Hoci sa nám tá výstava javí v podstate nejako jednoducho, stoja za ňou hodiny, nebojím sa povedať, že až mesiace práce. Dokumentovať všetky tie osudy, ktoré sú tu vlastne prezentované a dať dokopy všetok ten materiál bolo nesmierne náročné. Ja som to naozaj v podstate robil cez svoj voľný čas, robil som to po nociach, že som chodil o tretej spávať. Snaha sa mladému partizánčanovi vyplatila. Výstava je mementom odvážnych činov i tragédií. Či už ide o 16-ročného Jána Záleša, alebo o 42-ročného Michala Neštinu, ktorí obidvaja padli v boji, ale zároveň sú tu prezentované vlastne aj príbehy tých šťastných, ktorým sa podarilo povstanie prežiť. Súčasťou výstavy sú aj dokumenty a listiny, ktoré zachytávajú osud známeho Alexandra Makarenka. Jeho telo sa dodnes nenašlo, vieme však, že padol rukou nacistického vraha a isté je aj to, že bol ilegalite veľmi prospešný, ba dokonca pôsobil ako priamo financmajster celej ilegality v Baťovanoch. Ja som príbeh Alexandra spracoval aj na strednej škole v rámci stredoškolskej odbornej činnosti a vlastne dospel som k záveru, že bol zrejme naozaj popravený v Baťovanoch. Pripravené sú aj QR kódy, ktoré stačí načítať mobilom. Cez odkaz si môžete vypočuť spomienky ilegálnych pracovníkov, či už na povstanie, alebo priamo na ich ilegálnu činnosť. Výstava bude v priestoroch Vodného hradu návštevníkom k dispozícii do 18. októbra počas otváracích hodín. V utorok a stredu v čase od 14. do 17. hodiny. Doplnená je aj o filatelistický materiál, ktorý poskytli členovia miestneho filatelistického klubu Jozef Šiarik a Juraj Krasula.